dobe teda, v poslednej dobe nemám moc čas na knižky, ale mám rozčítaného Mobíka, už asi druhý rok, musím povedať, pretože mám rozčítaného v angličtine a je to naozaj úžasne napísaná vec, krásna. To naozaj odporúčam ľuďom, ktorí sa učia po anglicky, alebo teda majú už nejaké skúsenosti s tým jazykom a chceli by si to prečítať teda v tom pôvodnom znení, tak je to naozaj nádherne napísané. Ale kniha, ktorá ma ovplyvnila veľmi počas napríklad tehotenstva, keď som mala už teda dosť veľké brúcho, tak sme absolvovali všetky diely Pána prsteňov od Tolkiena a absolútne som sa do toho zamilovala, takže to bola, dá sa povedať, že sme mali každodenné dvojhodinové čítanie, prosím povinné a dúfam, že to nejakým spôsobom ovplyvní moje dieťa a bude s nej proste dobrodruh. Ale rozhodne odporúčam sa raz za čas uvoľniť z reality a prečítať si práve fantasy, ktoré ja absolútne zbožňujem. Ďakujem.